Vážení prítomní, dobrý deň, volám sa Daniel Indra a v dnešnom webinári sa spolu pozrieme na kročovú analýzu, alebo teda tzv. Footfall analýzu, ktorá bola vyvinutá ako nová funkcionalita od SCIA Engineer verzie 26 patchu 1. Ešte než sa teda pozrieme na nejaké detaily ohľadom tejto analýzy, tak si povieme, že na to treba mať aspoň verziu Professional alebo teda Ultimate. V edícii Concept toto nie je k dispozícii. Je to teda analýza Footfall skrytá pod modulom sense.13. Čo bude obsahom dnešného workshopu? Takže najprv si povieme nejaký úvod, teóriu, vysvetlíme si pracovný postup, aké normy a postupy možností tu podporujeme a potom sa pozrieme na drobnú ukážku priamo v prostredí SCIE na zadanie, nastavenia a výsledky. Všetko, čo si dneska budeme vlastne hovoriť, je k dispozícii v našom online helpe webovom, a to teda v týchto kapitolách modelovanie, zaťaženia a tak ďalej a jednotlivá teda konkrétna kapitola Footfall analýza alebo priamo aj v kapitole analýza, dynamika Footfall analýza alebo aj samozrejme vo výsledkoch. Je to takto rozdelené cez jednotlivé príslušné kapitoly, aby sa v tom dalo samozrejme pekne vyhľadávať. Takže na úvod, aká je teda motivácia takejto analýzy? Samozrejme, pohyb ľudí po konštrukcii, po nejakej doske stropnej môže vyvolať nejaké nepohodlné vibrácie tejto stropnej konštrukcie. Ľudia môžu nejak nepriaznivo vnímať tieto zrýchlenia spôsobené vibráciou a samozrejme, aké kritériá sú na maxima takýchto vibrácií, takýchto zrýchlení, záleží aj na danej prevádzke, či sa už jedná o nejakú nemocnicu, operačnú miestnosť alebo telocvičňu alebo rezidenčný objekt a tak ďalej. Aké tri normy vlastne podporujeme v SCII? Podporujeme riešenie podľa SCI P354, čo je teda norma od Steel Construction Institute, je to britská norma, potom ešte britskú normu CCI P016, vydávateľ je Cement and Concrete Industry Publication, opäť britská norma, a ešte riešenie podľa americkej normy ISC DG11, vydávateľom je American Institute of Steel Construction. Každá táto norma má svoje nejaké špecifické rozdiely, ktorými pristupuje k danej problematike, k danej analýze trošku mierne odlišne ako tie ostatné dve normy. V niektorých prípadoch napríklad použitie danej normy, keď použijete danú normu, tak nemusíte mať k dispozícii výsledky, ktoré daná norma nepoužíva. Napríklad niekde nie sú k dispozícii vlastne zrýchlenia alebo rýchlosti pre nejaký daný zaťažovací stav. My sme to teda takto zaviedli z toho dôvodu, aby sme zbytočne nemali moc veľký výsledkový súbor, keďže vlastne tieto konkrétne výsledky tá daná norma nepotrebuje. Takže potom netreba sa čudovať, že prečo tam napríklad pri použití tejto danej normy nemám vlastne vo výsledkoch k dispozícii nejaké konkrétne výsledky. Pozrieme sa na zadanie v SCII. Takže, keď chcem použiť analýzu Footfall, musím si definovať špeciálny zaťažovací stav, zaťaženie typu dynamické a špecifikácia kročová analýza. Je to podobné trošku harmonickému zaťažovaciemu stavu, pretože pri vlastne analýze Footfall, kročovej analýze na pozadí budú púšťané harmonické zaťažovacie stavy, ako si neskôr vysvetlíme. K dispozícii, na rozdiel teda od harmonického zaťažovacieho stavu, kde máme metódu plnú harmonickú a modálnu superpozíciu, tak u analýzy Footfall, alebo teda kročovej analýzy máme k dispozícii len modálnu superpozíciu. Podporujeme oba typy tlmenia, buď to konštantné alebo Rayleighho. Tuto na obrázku na príklade je nejaké zadanie konštantného tlmenia, 3%, áno, ale keby tam mám teda Rayleighho tlmenie, tak si tam opäť analogicky ako pri harmonickej analýze musím zvoliť dve frekvencie a áno, samozrejme ešte aj tú hodnotu tlmenia pre tieto dve frekvencie. Čo je teda dôležité pre analýzu Footfall alebo kročovú, tak je metóda budenia, či už teda plné alebo vlastné budenie. To si vysvetlíme, akurát teda odbočím ešte spomenúť, ako sa definuje zaťaženie v rámci takéhoto zaťažovacieho stavu, aby sme si to následne mohli vysvetliť.
Takže keď mám takto definovaný začovací stav typu alebo typu dynamickej špecifikácie kročová analýza, tak akékoľvek zaťaženie, ktoré do tohoto začovacieho stavu zadávam len bez konkrétnej hodnoty. Ano, takže priradím zaťaženie napríklad na túto dosku, na takéto konštrukcii, ale nedefinujem tam hodnotu. Pretože myšlienka je taká, že definujem oblasť, na ktorej sa nejakí ľudia môžu pohybovať, kráčať, môže tam kráčať nejaký dav ľudí, ale samozrejme hmotnosť nejakého jedného jedinca je potom neskôr definovaná priamo v nastaveniach toho konkrétneho začínajúceho stavu. Takže my tam už nepotrebujeme vôbec zadávať nejakú konkrétnu hodnotu. Definujeme len vlastne oblasť, kde sa tí ľudia pohybujú. No a keďže sme si teda takto vysvetlili, ako definujeme tú oblasť, tak už si môžeme teda bližšie vysvetliť, čo to tá metóda znamená. Tá metóda budenia, plné budenie alebo vlastné budenie. Takže ak mám plné budenie, tak pre každý úzol siete na zaťaženej oblasti na pozadí nám prebehne harmonická analýza, respektíve niekoľko tých harmonických analýz, závisí to aj na rozsahu frekvencií, ktorý bude teda neskôr definovaný v tom zaťažovacom stave. A plus ešte špecificky nastavená časová analýza, alebo teda tzv. Transientná analýza prechodového stavu, keď ako keby na tú oblasť nejaký prvý chodec alebo nejaký dav ešte len naskočí, takže nejaká analýza pred tým ustáleným stavom. Keď to teda takto použijeme, tak odozva sa počíta a výsledky sú poskytnuté na celej konštrukcii i mimo tú zaťaženú oblasť. No. Takže môže to vyzerať samozrejme takto. Vpravo máme obrázok. Zaťažené teda chodci behajú len tuto na nejakej chodbe. Tu sú nejaké, dajme tomu, hotelové izby a pri takejto analýze samozrejme výsledky sú k dispozícii všade. Je to samozrejme výpočtovo náročnejšie než ten druhý typ, vlastné budenie. Môže to viesť na potenciálne veľký výsledkový súbor, ale riešiť teda celú konštrukciu a v podstate doporučenie je modelovať vždy len dané poschodie. Príslušné normy definujú, ako konkrétne postupovať. Samozrejme je trošku nevhodné modelovať obrovskú 20-poschodovú budovu a dať toto zaťaženie na každú chodbu toho hotelu napríklad. Áno, v praxi sa to teda rieši väčšinou tak, že sa z tej danej budovy vezme len nejaké jedno typické poschodie, ktoré sa vyrieši na túto kročovú analýzu, aby sme teda dosiahli nejaký rozumný výpočtový čas tej danej analýzy. Vlastné budenie na druhú stranu, pre každý úzol siete na zadanej oblasti na pozadí prebehne harmonická analýza opäť, respektíve niekoľko harmonických, záleží to opäť na tom rozsahu frekvencií, plus opäť tá špecificky nastavená časová analýza, to je úplne to isté ako pri tom plnom budení, avšak odozva je počítaná a výsledky sú poskytnuté iba na zaťaženej časti konštrukcie. Takže mimo zaťaženú oblasť je odozva nulová. Tak aký to má vlastne zmysel toto použiť, tak napríklad môžeme dosiahnuť rýchlejší výpočet než pri tom plnom budení, ale stále samozrejme pomerne náročnejší, keďže náročný výpočet než klasická lineárna analýza statická, keďže tam vlastne na pozadí beží viacero analýz pre každý úzol siete a máme trošku menší výsledkový súbor a neriešime celú konštrukciu, takže keby napríklad máme modelovanú nejakú dosku stropnú a k tomu povedzme steny podlažia, ktoré je pod ňou a steny nad ňou, tak vlastne tie výsledky na tých stenách nás nejak moc netrápia. Áno. A keď by sme teda uvažovali, že tí ľudia sa môžu pohybovať povedzme aj v tých miestnostiach, tak samozrejme ušetríme tým niečo na výsledkoch, že by sme vlastne tie dáta mali k dispozícii len na tú stropnú konštrukciu a nie na tie steny. Na tomto príklade dolu vpravo to je samozrejme ukázané, čo by sa dialo, keby máme nejakú tú chodbu a nejaké hotelové izby a teda chodci sa pohybujú len na tej chodbe a použijeme typ load caseu, typ začínajúceho stavu, alebo teda metódu budenia použijeme ako vlastné budenie. No, takže to má taký dôsledok, že by sme tie výsledky mali k dispozícii len na tej chodbe a už nie v tých izbách. Takže toto je taký príklad možno skôr nevhodného použitia, pretože asi ma zaujímajú nejaké tie odozvy v tých hotelových izbách, aká bude odozva, keď na tej chodbe bude niekto kráčať. Takže tu by sme použili napríklad to plné budenie by bolo asi teda vhodnejšie použiť.
Ideme ďalej na ďalšie nastavenia tohto zaťažujúceho stavu. Takže máme tu koeficienty kročovej analýzy. Koeficienty, vlastne keď si rozkliknem tu na tie 3 bodky u tých koeficientov, tak sa mi otvorí knižnica daných koeficientov a v rámci knižnice daných koeficientov si vlastne nastavím, akú mám aktivitu, či už pešiu aktivitu, alebo tam ľudia skáču, tancujú a tak ďalej. A vyberiem si zdroj. Takže zdroj je vlastne daná norma, ktorú použijem. Na základe týchto nastavení alebo takto návrhová metóda. Tuto vyberám tú normu, pri návrhovej metóde je zdroj, tak tam niekedy sa môžeme si vybrať viaceré tabulky z tej normy, ktoré práve chceme použiť. Tak. Na základe tohoto výberu mám tu názornú tabulku s použitými koeficientami. Máme tu napríklad teda fázový uhol pre prvé 4 členy Fourierovho rozvoja harmonické odozvy. Prečo sú tu len prvé 4 čísla? Pretože predpokladá sa, že nejaký 5., 6. a tak ďalej vyššie členy Fourierovho rozvoja tak už majú docela zanedbateľný vplyv z inžinierského hľadiska, takže tie tu ani neumožňujeme definovať. Vždycky máme maximálne prvé 4 členy umožňujeme definovať. Pri niektorých nastaveniach tam nebudete mať tabulku so 4 členami, môžete tam mať povedzme 3, alebo prípadne, ak by ste si to chceli nejak sami ručne definovať, tak môžete to tak obísť, že tam budete mať aj len 2 členy, napríklad, že by ste niektoré nedefinovali, tak sa tam uvažuje len 2 členy. Takže na základe príslušnej tabulky zo zvolené normy, samozrejme, ako príklad tu máme uvedenú tu na tabulku z normy SCIP 354, je to tabulka 3.1, je uvedená aj v online helpe na stránkach, ktoré sme si ukázali. Tu v tom helpe každá tá daná norma je nejak bližšie popísaná, sú k nej dané informácie. Takže k tej tabulke ešte máme samozrejme frekvenčný rozsah, ktorý sa definuje a je zadaný pre prvý harmonický člen tohoto rozvoja. Takže obdobne ako pre harmonickú analýzu treba si zadať frekvenčný rozsah. Avšak teda pri použití nejakých nastavení konkrétne normy, tak výchozí nastavenie je, že sa vám prevezmú tie nastavenia toho frekvenčného rozsahu minimum, maximum na základe tej normy. Áno, jedine, že by ste si chceli zaškrtnúť tu na ten checkbox manuálne zadanie frekvencie, tak potom vám to umožní manuálne si zadať frekvenciu, ale doporučujeme, samozrejme, keď chce niekto použiť tú danú normu, tak použiť to, čo tá daná norma definuje na základe príslušných tabuliek. A ako som teda spomenul, tento rozsah platí pre prvý člen harmonického rozvoja a pre každý ďalší, druhý, tretí a tak ďalej, štvrtý člen, tak ten je vlastne len druhý dvojnásobok, tretí trojnásobok toho prvého a tak ďalej. Takže keď mám takú definíciu, frekvenčný rozsah od 1,8 do 2,2 Hz s krokom po 0,2 Hz, tak pre prvý člen harmonického rozvoja sa mi uvážia frekvencia 1,8, 2, 2,2 a pre druhý 3,64, 4,4. Áno. Tam je samozrejme ten krok dvojnásobný, ale vždy sa použije ako keby rovnaký počet tých frekvencií pre daný člen. Takže vlastne, keď to mám takto nastavené, 4 členy rozvoja Fourierovho a frekvencia s krokom 0,2, tak tu mám spolu 12 frekvencií. Takže na pozadí pri takomto nastavení sa pre každý uzol siete bude počítať harmonická analýza, vlastne 12 harmonických analýz s 12 frekvenciami. A potom samozrejme záleží, koľko tých uzlov siete mám. Dobre, to by sme si vysvetlili. Ďalej, čo tu máme, aké nastavenie je hmotnosť daného chodca. Ako som spomínal, tak v rámci daného zaťažovacieho stavu definujem len oblasť, kade daní chodci môžu kráčať, a hmotnosť daného chodca definujem priamo v nastavení tohoto zaťažovacieho stavu. Umožňujeme definovať buď to priamo hmotnosťou cez kilogramy alebo ťažou v kilonewtonoch plus príslušnou hodnotou. Toto tu samozrejme závisí od danej normy. Niektorá tá norma priamo chce definovať číslo cez ťaž, niektorá cez hmotnosť, takže preto sme tu vlastne zaviedli tieto dve možnosti. Závisí to, ktorá norma je ako keby použitá v rámci tých koeficientov. V rámci koeficientov tohoto nastavenia koeficienty kročovej analýzy.
Dobre, niektoré nastavenia sú špecifické pre danú normu, ako napríklad dĺžka cesty, váhová krivka alebo tzv. VDV, čo je Vibration Dose Value z angličtiny, hodnota dávky vibrácií. Áno, že tieto tu nastavenia, tieto tu vlastnosti sú k dispozícii len pre tú normu SCI P354 a keby som si povedzme zvolil inú normu v rámci týchto koeficientov by som prevedel inú normu, napríklad tú CCIP, tak tá nemá tú dĺžku cesty ani tieto tu nastavenia, ale tá má opäť nejaký iný parameter počet krokov, ktorý tam definujem. Takže aby ste sa potom nečudovali, niektoré tie nastavenia sú teda k dispozícii pre jednu normu, pre inú normu nie sú k dispozícii, pretože tá daná norma pracuje s nejakými inými nastaveniami. Čo presne teda je alebo nie je k dispozícii, nejaké podrobnejšie informácie opäť môžete nájsť na našom online helpe. Čo je teda ešte dôležité pre všetky tieto normy, je k dispozícii tzv. Kombinačná metóda. Sú tam na výber vlastne 4 možnosti. SRSS, čo je teda z anglického Square Root of the Sum of Squares, takže odmocnenia zo súčtu druhých mocnín tých jednotlivých účinkov od daných vlastných tvarov, áno. Je to nejaká analogia vlastne k typu superpozície u seismickej analýzy. Áno, tam vlastne máme túto metódu k dispozícii SRSS tiež. A potom tam máme k dispozícii SOP, to je Sum of Peaks, a každá táto metóda, či už SRSS alebo SOP, je možno použiť ako keby v nezmenenej verzii, dajme tomu, alebo v verzii RMS, čo je teda z anglického root mean square, to je vlastne prenásobená hodnota krát 0,7 približne, čo je vlastne 1 odmocnenia z 2. A potom na základe tejto tabulky, ktorá je opäť uvedená aj v našom helpe, tak daná norma v podstate tá norma CCIP 016 akurát nepodporuje tú metódu, kombinačnú metódu SOP, alebo teda to SOP, root mean square, áno. Ostatné normy, tak môžete si zvoliť, čo presne, akú kombinačnú metódu chcete použiť. Dobre. Ešte teda nastavenie, ktoré je pre všetky tieto normy vlastne rovnaké, tak môžeme obmedziť nejaké vlastné tvary. Ak napríklad by sme tento checkbox obmedziť vlastné tvary nemali zaškrtnutý, tak sa tieto vlastné tvary aj tak obmedzia, ale obmedzia sa až tie, ktoré sú nad 100 Hz. Lebo pri nejakej chôdze vyvolanej človekom nemá zmysel môcť posudzovať nejaké vyššie vlastné tvary. Ale ak teda chcete si to obmedziť nejakou menšou frekvenciou, napríklad na 15 Hz, tak samozrejme dá sa použiť tu na ten checkbox a obmedziť teda výpočet tým, že vlastné tvary nad 15 Hz sa nepoužijú. Môže to samozrejme trošku urýchliť daný výpočet. A potom samozrejme jedná sa o dynamiku, takže do hry vstupujú nejaké hmoty, takže každému takémuto zaťažujúcemu stavu je treba priradiť nejakú konkrétnu kombináciu hmôt. Potom teda niektoré nastavenia samozrejme sú iné pre danú normu, napríklad pre tú SCI P354, tak máme tam nastavenie váhovej krivky, je tam na výber VB, VG alebo žiadna váhová krivka, toto sú nejaké váhové krivky z tej normy, ktoré umožňujú opäť nejakým spôsobom redukovať účinky od vlastne v rámci rozsahu frekvencie, je to od 3 do nejakých 8 Hz. Je tu jedna tá váhová krivka, tá druhá úplne uvažuje od tiež nejakých 5 do nejakých 15 alebo 16 Hz a tie účinky, ktoré sú vlastne s väčšou a menšou frekvenciou, tak prenásobuje hodnotou, ktorá je menšia ako 1. Áno, takže je to na nejakú redukciu tých účinkov od takéhoto dynamického zaťaženia. Potom ešte ďalšie nastavenie, ktoré tu je, tak u tejto normy SCIP 354, tak je tzv. Hodnota dávky vibrácií. Má to takúto jednotku meter za sekundu na sekundu skoro na druhú, nejakých 1,75. Východzia hodnota je tam 0,4. Je to vlastne ten parameter VDV alebo Vibration Dose Value
a slúži na výpočet počtu udalostí, ktoré potom neskôr si povieme, keď sa pozrieme na výsledky, čo to vlastne tak zhruba je. A hodnota 0,4 je východzia, ale opäť, keby sme pozreli do konkrétnej normy, tak pre nejakú inú prevádzku, ako nejaké dielne, tak tam by sa použila hodnota 0,8, alebo prípadne pre nejaké rezidenčné objekty, tak tam by ste si prípadne zadali nejakú hodnotu menšiu 0,2. Takže výpočet. Ako sme už spomenuli, tak na pozadí prebehne pomerne veľké množstvo harmonických zaťahovacích stavov. Závisí samozrejme na hustote siete a čím teda hustejšia sieť, tak tým viac harmonických zaťahovacích stavov sa počíta. Takže pri použití tejto analýzy nebude samozrejme len daný výpočet trvať dlhšie, pretože máte jemnejšiu sieť, ale samozrejme čím jemnejšia sieť, tak tým naozaj viacero harmonických zaťahovacích stavov sa počíta. Takže vlastne tam sa to ešte duplikuje, čím jemnejšia sieť, tak tým ten výpočet bude ešte dlhšie trvať. Závisí to samozrejme tiež na tej metóde budenia, či už máme teda plné alebo vlastné. Ako sme si povedali, to plné budenie, tak tam mám k dispozícii všetky výsledky vlastne vo všetkých uzloch siete konečných prvkov, aj tie, ktoré nie sú akoby zaťažené, aj tie, kde sa nepohybuje nejaký ten dav ľudí alebo nejakí tí chodci. Samozrejme od frekvenčného rozsahu, to závisí od veľkosti kroku, ako sme tu mali ten príklad 1,8 až 2,2 Hz, takže keď si tu dám moc jemný krok, tak samozrejme budem dlhšie čakať na výsledky. A prípadne to teda závisí od toho obmedzenia vlastných tvarov. Takže ak si to obmedzím, že nechcem použiť vlastné tvary nad 10 Hz, tak trošku urýchlim výpočet. Takže každý harmonický zaťahovací stav uvažuje zaťaženie len v smere osy Z. To som vlastne ešte nespomenul, ale toto je vlastne taký špeciálny typ harmonickej analýzy, dalo by sa povedať, ktorý beží na pozadí. Tá analýza footfall a zaťaženie samozrejme len v smere osy Z, pretože gravitácia pôsobí v smere osy Z a keď niekto kráča, tak vlastne tie účinky sú prevažne zvislé na ten nejaký objekt. Pre každý úzol siete, alebo teda prípadne len v oblasti zaťaženia, preto vlastné budenie, ak je použité, tak na pozadí prebehne aj výpočet časovej analýzy, tej transientnej, prechodovej, pre účinky v prechodovej oblasti. Takže je to nejaká analogia k rozbehu stroja. Takže ak mám nejakú konštrukciu a teraz na osi X je nejaký čas, na osi Y napríklad zrýchlenie, tak záleží to samozrejme na tuchosti konštrukcie, jej uložení a tak ďalej, či vlastne účinky budú väčšie práve v tej prechodovej oblasti, keď povedzme tam ten dav ľudí na tú chodbu ešte len nabehne, alebo či tie účinky budú vlastne významné až v tej ustálenej oblasti, až keď sa vlastne tá odozva ustáli. Takže z tohoto dôvodu vlastne prebehne vlastne aj výpočet časovej analýzy na pozadí, aby bolo jasné, kde sú tie účinky maximálne. Opäť nejaké detaily sú popísané v helpe v príslušnej kapitole pre analýzu. Takže pozrieme sa v krátkosti, aké teda výsledky sú k dispozícii. Opäť to závisí na norme, ktorá bola použitá pre daný zaťahovací stav. Tak napríklad táto norma SCI P354. Pre každú normu prebieha na pozadí tá časová analýza a ešte aj tá analýza ustáleného stavu, ako sme si povedali na predošlom slajde. Počítajú sa samozrejme nejaké zrýchlenia a potom teda samozrejme v závislosti na tom, aká metóda superpozície alebo kombinácie sa použije, či už je to teda tá sum of peaks alebo square root of sum of squares, sa určí teda odozva v tej ustalenej oblasti. A potom na základe teda tej časovej analýzy a na základe tej odozvy ustalenej oblasti sa určí maximum a z tohoto zoberie sa teda to maximum a stiahne sa to k nejakej referenčnej hodnote zrýchlenia a to je vlastne výsledok, ktorý poskytneme v rámci detailných dynamických výsledkov. Je takýto súčiniteľ odozvy, response factor, označený RF. Je to vlastne zrýchlenie stiahnuté na nejakú referenčnú hodnotu zrýchlenia, ktorú definuje tá norma SCIP. Potom pri použití tejto normy, tak je tam k dispozícii aj výsledok počet udalostí,
alebo teda tzv. Number of events. A tento výsledok počet udalostí je závislý na tej hodnote VDV, na tom Vibration Dose Value. Ano. Takže do toho vlastne vstupuje, má vplyv na tú periódu pre výpočet z tohoto počtu udalostí aj nejaká dĺžka cesty a rýchlosť chodca, ktorá teda bola možná definovať v rámci nastavenia daného zaťahovacieho stavu. Tuto, ako máme dĺžku cesty 30 metrov. Vlastne rýchlosť chodca, tak tá je uvažovaná interne, táto nie je ako keby definovaná. To sa interne uvažuje nejaká rýchlosť na pozadí. Samozrejme pre danú aktivitu. Ano. Či už si vzorujeme tú chôdzu, alebo nejaký dech, alebo a tak ďalej. Takže to sú vlastne tieto dva výsledky, na ktoré sa môžeme pozrieť, keď máme zaťahovací stav s nastavením normy SCIP 354. Ak máme zaťažovací stav s nastavením normy CCIP 16, tak tam nie je k dispozícii výsledok typu number of events alebo ten počet udalostí. Je tam k dispozícii ten response faktor, súčiniteľ odozvy, ale počíta sa trošku inak než v predošlej norme. Ale opäť vlastne je to bezrozmerná jednotka, ktorá vlastne vyjadruje nejaký pomer zrýchlenia, nejakého v podstate referenčného zrýchlenia. Toto je print screen z helpu. Ak by niekto chcel nejaké detaily, tak opäť sa odkazujem na náš webový help. V prípade použitia americké normy AISC DG11, tak tam nemám výsledok ani ten response faktor, súčiniteľ odozvy, ani počet udalostí, ale tam je výsledok tzv. Špičkové zrýchlenie. Je to vlastne zrýchlenie podelené G-čkom. Takže opäť na pozadí prebieha nejaká časová analýza, potom nejaká analýza ustaleného stavu a podelí sa za zrýchlenie z jednej, z druhej sa podelí G-čkom, z toho sa zoberie maximum. A vlastne to tam vlastne zobrazuje. Takže ešte nech si teda ukážeme nejakú ukážku rýchlu v prostredí SCIA Engineer. Tak ako som už avizoval, táto analýza je teda pomerne náročná na výpočtový čas, ale aj na veľkosť výsledkového súboru. Takže ja tu mám tento konkrétny príklad, ktorý ukazujem, tak keď ho mám bez výsledkov, tak to má nejaké 1 MB. A keď to teda uložím s výsledkami všetkých tých 6 zaťažovacích stavov, ktoré tam sú nastavené, tak to má až 225 MB. Samozrejme poviete si, že tak áno, to akokoľvek model môže byť takýto veľký, áno. Ale je to vlastne model len takejto jednej dosky 14 m, 24 metrov a hustota siete 0,4 metru hustota siete na 2D elementoch. A teda toto konkrétne bolo počítané na počítači s 14 jadrami. Ramka v dispozícii bola nejakých 12 GB a trvalo to všetko nejaké 3 minúty. Samozrejme procesor jadra ramka, to má najväčší vplyv na dĺžku trvania tejto analýzy. Takže pri nejakej menšej ramke by to samozrejme len dlhšie, pri menšom počte jadier tiež samozrejme dlhšie. Takže tak, len vopred upozorňujem, že treba očakávať nejaké väčšie výsledkové súbory. Ešte teda, než sa pustíme do tej SCIA, tak info na záver. To som už tiež vlastne avizoval, že modelovať nejakú celú konštrukciu a púšťať na nej analýzu footfall alebo teda analýzu kľúčovej odozvy. To by bolo trošku teda overkill, to by fakt naozaj dlho trvalo, než by sa to všetko spočítalo, takže samotné normy teda alebo avizujú, aby sa teda modelovalo len nejaké jedna typické poschodie, prípadne nejaké tie stĺpy pod tým, nad tým, aby sa teda stĺpy vodkový dolu alebo klubov uložili, tie steny a tak ďalej. A vlastne počítame odozvu len na takomto typickom poschodí podlaží. Tuto sú odkazy vlastne tých jednotlivých noriem, tých dvoch britských a americkej, sú v dispozícii na internete voľne, takže keby niekto chce si ich preštudovať, tak samozrejme sú k dispozícii. Sú tam v niektorých uvedené aj nejaké príklady, ako teda postupovať, nejaké referenčné benchmarky a tak ďalej. Takže ja by som sa teda prepol do tej SCIA. Takže tu máme nejaké zaťažovacie stavy definované. Sú to vlastne definované na základe tých všetkých troch noriem a je tu jedenkrát je tu teda to self-excitation, takže to je to vlastné budenie a
alebo teda plné budenie. Áno. Takže pri tom nastavení tej normy SCIP 354, takže tu mám tie koeficienty vlastne na základe nejakej danej tabulky, knižnica tých koeficientov, tuto vlastne mám zvolenú aktivitu, či je to teda pešia aktivita alebo schodisko, tuto prípadne, či si chcem ručne zadať, alebo na základe tej danej tabulky z danej normy. To sa vyberajú tie normy. Takže to je teda dôležitá vec. Áno, tuto tie frekvencie, ako som už spomínal, sú zašedivelé, preberajú sa na základe danej normy. Keby to chcem zmeniť, tak samozrejme umožňujeme zmeniť rozsah frekvenčný. Obmedzenie vlastných tvarov, takže všetko nad 15 Hz sa zanedbáva. Je tu priradená nejaká kombinácia hmôt CM1. Dobre, a teda kombinačná metóda SRSS. Potom, čo tu mám teda napríklad u tohoto CCIP, tak tam opäť vlastne je tam trošku iný rozsah tých frekvencií, s ktorým pracuje táto druhá norma. Nedefinuje dĺžku, ale zase počet krokov. No a potom tá americká norma, tak tá tam nemá ani to jedno, ani to druhé nastavenie a má opäť zase nejaký trošku iný rozsah frekvencií. Takže ja to tu mám teda už spočítané. No a keď sa pozrieme teda na výsledky, tak čo nás zaujíma, tak sú výsledky v rámci dynamiky podrobnej. A teraz keď sa pozrieme teda na nejaký začalovací stav, na to self-excitation, tak ako som spomínal, keď je to teda to vlastné budenie, tak zaťažená tá konštrukcia bola vlastne len na tej chodbe, kde môžu chodci kráčať. A toto sú napríklad nejaké hotelové izby, takže tam vlastne nemám k dispozícii tie výsledky. Takže asi v takomto prípade ma viac zaujíma full excitation, plné budenie, takže tu máme k dispozícii výsledky aj v tých miestnostiach, ktoré ako keby nie sú zaťažované, samozrejme, čo nás teda bude aj zaujímať v tomto prípade. Takže sú tu k dispozícii vlastne premiestnenia, napríklad teda v smere UZ ma zaujímajú, že máme tu typ odozvy celková, rezonančný, prechodová, takže vlastne rezonančná, to je ten ústavný stav, ano, keď už vlastne sa tí chodci rozbehli a už tam na tej chodbe kráčajú nejak plus minus pravidelne. Prechodová oblasť, to je vlastne tá tranzientná oblasť, ten výsledok tej časovej analýzy rýchlosti premiestnenia. Dobre, takže môžeme si teda ukázať ešte súčiniteľ odozvy, to je ten response faktor, ktorý ma teda zaujíma. A vlastne táto hodnota toho súčiniteľa odozvy, tak tá sa porovná s nejakou referenčnou hodnotou alebo teda s nejakými požiadavkami z toho kódu. Áno. Takže tých 2,69 tam vlastne hovorí to zrýchlenie, ktoré tam mám, koľkonásobne je väčšie ako nejaká referenčná hodnota toho zrýchlenia. Áno. Takže to už by sa vlastne na základe toho, aká je tam premávka, či už je to teda nejaká rezidenčná budova, nejaký sklad, alebo čo to presne je, pozrelo do danej normy a posúdilo sa, že či to teda vyhovie, nevyhovie. Konkrétne táto norma SCI ešte umožňuje to, že ak by mi táto hodnota nevyhovala, tých 2,69, tak by som sa mohol ešte pozrieť na ten počet udalostí a vlastne, tuto samozrejme ten počet udalostí tu budú docela veľké čísla miestami. Si to treba nastaviť ideálne takto, aby sme videli konkrétne čísla z konkrétneho bodu. Takže keď by sme sa pozreli na ten súčiniteľ odozvy 2,69, tak v tomto bode tomu prislúcha počet udalostí, ktorý je tých 240 000. Ano. Takže vlastne, ak by nevyhovalo to 2,39, tak ešte potom môžem pozrieť, či to vyhovie na ten počet udalostí, ktoré vlastne v tej danej premávke provozu môžu nastať. Áno. Takže to je ten počet udalostí. Opäť tu mám vlastne celkový rezonančná oblasť, prechodová oblasť. To isté vlastne pre ten súčiniteľ odozvy. Je to k dispozícii pre prechodovú oblasť, rezonančnú oblasť a celkovú. Takže vidíme, že aj to maximum pri tej rezonančnej prechodovej bolo niekde inde. Áno, aj tie hodnoty proste sú trochu iné. Dobre, takže to by bolo k tejto norme. U tej CCIP, tak tam vlastne súčiniteľ odozvy je k dispozícii, ale nie je tam k dispozícii ten počet udalostí.
a u tej americkej normy, tak tam vlastne tak tam nemáme k dispozícii ten response faktor, ale tam je to špičkové zrýchlenie k dispozícii, ktoré je teda pomer toho zrýchlenia ku G, vyjadrenie teda takto pomerom akcelerácie zrýchlenia rýchlosti. Takže asi tak. A keď máme teda tú metódu self-excitation, takže vlastne budenie, tak tie výsledky sú samozrejme k dispozícii len tam, kde sa tá konštrukcia budí, kde dochádza k tomu budeniu a inde sú nulové. To už sme si už vlastne spomínali. Dobre, takže to by bolo asi všetko. Tak ďakujem za pozornosť a prajem teda veľa zdaru pri použití danej funkcionality. A ak by boli samozrejme nejaké dotazy, tak nám napíšte a my vám ich radi zodpovieme. Dovidenia.